Čiže vítam vás z nového videa. Dneska to bude, že ako sa naučiť toto. Počkajte. Ako sa naučiť toto? Máte na to iba jeden jediný cvik. A to je taký, že ak bývate v dome, no tak máte takú obrovskú záhradu alebo taký pozemok skôr a máte aj taký do kopca trochu, no tak si tam dajte takúto žinienku, či čo to je, ktorý mi už, počkajte, Bobo, sem poď. Poď. Poď sem. Ktorý môj pes mi ju zacapkal. Áno? Môj psíček. Môj, to je môj. No, takže ako prvé pôjdete na žinienku dole kopcom. Áno, dole. A pôjdete mostík zhora. Mostík zhora. A Ježiši Maria. Jo. Au. No, pôjdete proste do kopca. Ste takto, áno, v kopci. A pôjdete úplne hore. Spravíte mostík zo stoja, kto viete. A potom dáte ako keby nohu do stojky. Viete. Počkajte, chcem niečo vyskúšať. Au, moje vlasy. Aj keby ste niektorí nevedeli spraviť mostík z hora a viete ho iba z dola, tak aj tak vám to pôjde. No, prvý cvik je taký, neviem či si vyberiem mostík z hora alebo mostík z dola. Asi z hora. Hora je lepší. Baba, ty vieš niečo z gymnastiky? Nie, on chrupe koštiel. Tak. A nejako tak pôjdete do stojky. A prevrátite sa proste. No. Baba. Polož už ten koštiaľ, daj mi ho. Daj mi ten koštiaľ. Daj mi ho. Uj, on je osvítaný. Ble, to sa už nebudem. Daj mi ten koštiaľ. Daj. Babo. Ja vám ho ukážem, aký je on lenivý. Jaj. To som nechcela. Vidíte? Toto je môj pes. Samozrejme, som bosa, bo je u nás Borko. Vidíte? Môj pes, ktorý chrumka koštiálik a ktorý pozdravil do videa. A to psi občas nerobia. No, takže prvé som vám už ukázala. A ak neviete roštep, šňúru, tak sa ju naučte a budete ju vedieť. Dobre,
Ahojte, som vyčerpaná.